podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. 6.12, dobré ránko vám želáme od nás z Rádia Vlna. A ako raz povedal jeden múdry muž, dnes je pondelok a je dosť pravdepodobné, že zajtra bude útorok. Znieš ako múdra žena. Áno, hovorí sa tomu logika a naučené. No ale my ešte stále v kategórii spomíname, lebo teda víkend je za nami. Dlhý pracovný týždeň pred nami, tak poď, čo si robil? Oddychol si, milovaný kolega? No, rozmýšľam, čo som robil v sobotu, normálne si už neviem spomenúť. No, toto sme čo my. Bolo v sobotu, fakt, no. Ale úprimne neviem si spomenúť, čo som robil v sobotu, ale boli sme doma, neviem. Ale v nedeľu to sme boli zase sami s Maťom, teda väčšinu dňa. A potom k nám prišla to Erika. A potom tak, sa to pokazilo. On to má takto v bodoch. Ale nie, akože pekný víkend, dobre, oddychol som si, nevstávali sme, to je to dôležité. A teraz ty? No, ja som mala predĺžený víkend a som si dala takú adrenalinovú disciplínu. Boli sme s deťmi na preventívke u zubára a potom chceli ísť mali do hračkárstva, že iba sa pozrieť, lebo je január. Hovorím, chlapci, ešte Ježiško, ste nevybalili všetko, tak ja tu nebudem nič kupovať, že môžeme sa ísť pozrieť. No a tak už sme tak stáli v tej sekcii s Legom, nie? A malý mi hovorí, to bolo po návšteve zubára, podotýkam, a malý mi hovorí, že maminka, ja by som strašne chcel, a prečítal si, že nejaká akcia, iba 9 eur, prosím, prosím, prosím. Hovorím, chlapče môj, takto sa pozrieme na to. 120 eur som nechala teraz u zubára, takže keď prestaneš tlačiť do hlavy tie sladkosti, potom bude aj Lego. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Z Rádia Vlna pozdravujeme, dobré ráno želáme. Je pondelok, deň, keď si viacerý ráno hovoríme, čo sme komu urobili, ale zase dnešok má aspoň sympatický dátum, veď sa na to pozrite. 22.1.2024, mne sa to páči. Ale zasa môj kamoš z Piešťan, z mesta snov, hovorí, že pondelky nejsú zlé. Tak uvidíme, čo si povieme na konci tohto dňa. Pomaly trénujte na stredu, lebo si budeme pripomínať deň komplimentov a môžete si to natrénovať teda aj na dnešných meninových oslavencoch, ktorými sú a ktoré sú Zory. No a pozor len, že oslavuje ich viac tých ľudí. Počúvaj, toto oslavuje aj Zoran, Aurora, Zorana, Cynthia, Dorian, Doriana, Cinda, Sirius, Slavoľub, Slavomil a Slavomila. Vieš, ako to vždy kombinujeme, Cinda Dadíková, Sirius, Kinoránsky. Toto sú veci, ktoré nás neprestanú baviť, keď si priradujeme niekoho krstné meno. Týchto moderátorov by som si ja rozhodne zapla. No ale čo si pamätá história? Že dnes je to presne 518 rokov, čo vznikla švajčiarska garda, dnes najstaršia a vlastne aj najmenšia armáda na svete. Jej úlohou je chrániť pápeža a obyvateľov Vatikánu. No, ale podmienky na prijatie sú veľmi prísne. Ten záujemca musí byť Švajčiar. Musí byť vyšší ako 174 cm, musí byť zdravý a hlavne musí mať dobrú povesť. Si mimo, kamaráde. Tam to končí. Si doslúžil. Ešte, že som aspoň zdravý Švajčiar. No, veď toto. Viete, kto to bol banánový George? Nie. No. Dobre, že k teba sa nepýtam, to som hneď vedela. Muž, ktorý sa narodil v roku 1915, akože s týmto dátumom, a ešte aj o 92 rokov neskôr aktívne lyžoval. George ho volali preto, lebo mal rád žltú farbu a aj po 90-ke mu to na vode, aj na snehu klzalo ako na banánovej šupke. Niekoľkokrát bol inak vyhlásený za najstaršieho bosonohého vodného lyžiara. Volal sa celým menom George Blair. A k ďalším zaujímavým menám, ktoré sa spájajú s dneškom, sa ešte dostaneme po 7. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dobré ránko vám želáme, takto v pondelok, pár minút po 5. máme a štartujeme teda štvrtý týždeň v roku 2024 a keďže je pondelok, dajme si aj náš obľúbený pondelkový citát, my ho ako vždy okomentujeme a vy buď budete súhlasiť, alebo sa pohoršovať nad tým, čo sme povedali, tak sú tieto dve možnosti. Chino, poď. A tento sa mi páči, že kým som nemal deti, chodil som si po práci domov oddychnúť. Teraz si chodím z domu oddychnúť do práce. A to pravda. No, niekedy ani nemusíš mať deti. Mám takého kamaráta, ktorý sa zle oženil, tak on hovoril vždy, že si ide do práce konečne oddychnúť, lenže on mal ešte aj dve deti k tej žene. No. A tak to deti sú potom to menšie zlo, ako sa hovorí, ale ja to tiež tak mám. Napríklad aj ja si sem chodím aj oddychnúť, aj pokavičkovať, pokecať, namaľovať sa. My tu potom za teba ťaháme. Drieme ako muli.
Som čakala, kedy to vyťahne. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Dobré ránko vám želáme z Rádia Vlna a mali by ste vedieť, že v pondelok ľuďom nie je do smiechu a podľa štatistík sa usmejú prvýkrát, no, až okolo. Až v útorok. Pondelok, no ale presnejšie sa usmejú teda v pondelok až okolo obeda o 11. hodine, prvýkrát vraj, o 11. hodine 16. minúte, úplne presne, ale my s tým nesúhlasíme a hneď si to overujeme teraz na vlastnej koži. Tak, no. tak, schválne. Koľkokrát sa zasmiete vy, keď vám pustíme to najlepšie z nášho piatku? Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Pekné ráno v pondelok ráno, aj dnes vám robí spoločnosť Rádio Vlna. No a čo si budeme hovoriť, niekedy fakt stačí málo na to, aby bol človek spokojný. A to bola práve hlavná myšlienka nášho piatkového rána. Dominike sa neráčilo prísť, ale hlasovku nám poslala, odkaz nechala. Ako dvojnásobná a ja naozaj viem, že veľmi starostlivá mama, vraj krohká blahom, keď si môže ukradnúť chvíľku pre seba. Tak si to pripomeňme. To deň nedávno som si zaspomínala, aké to bolo kedysi, že jednoducho len som prišla do reštiky, objednala som si jedlo, ktoré som nemusela variť, to je ten základ, a ja som si vytiahla z tašky knižku a popri tom, ako som jedla, som si čítala a ježiš, ja som asi hodinu jedla. Jednak to bolo horúce a jednak to bola super knižka, tak som sa nevedela otrhnúť, to bolo super. Inak tu sme sa s Dominikou vzácne zhodli, lebo tiež to je najväčšia pohoda pre mňa a šťastie, keď v súčasnosti, keď som naozaj rozlieta, mám 15 minút, že nemusím nič robiť, na nič odpisovať, len tak sedieť a tu pohľade do priestoru, to je super. No a vy ste sa mnohí zamýšľali spolu so mnou. Že ako málo stačí ku šťastiu, ja milujem čínsku ostrokyslú polievku, moje kolegyňky to vedia. A keď som bola na PNK, tak ako prekvapenie mi priniesli dve porcie tejto polievky a ja som skákala ako malý šťastný pes. No, to bola Ivka. A teda každý dobrý kolega sa počíta, to vy tu raný tým viete ešte, že ma máte. Takže radiovlna.sk/ráno, u nás visia všetky podcasty zo všetkých rán, ak by ste si to chceli niekedy pripomenúť a vypočuť. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. A áno, asi je to tak, že čím sme starší, tým nám pocitovo rýchlejšie beží čas. A nielen pocitovo, ale aj vedecky je to vraj dokázané. Presne tak, čas a vek vnímame s pribúdajúcim našim vekom celkom inak. A dnes by sme si akože spoločne mohli opísať a popísať tie situácie, v ktorých si to teraz akože uvedomujeme. Tak napríklad dvojmesačné letné prázdniny boli pre nás ako pre deti nekonečné. No. To trvalo dlho, to bolo super. Dvojmesačné voľno v robote, to by nám dospelákom zbehlo ako voda, dvakrát by sme sa vyspali a boli by sme raz. By sme sa 10 mesiacov nevyspali, veď toto. No tak máme tu jeden príklad od Aťky, napísala, kedysi som sa čudovala, že rodičia, keď nemusia, idú spať už o 10. večer. Mm-hmm. Dnes sa čudujem, že jak dlho vydržali. Sme zvedaví veľmi na dnešnú debatu s vami, lebo budeme riešiť vnímanie sveta, teda hlavne času, kedysi a dnes. To naše subjektívne. Áno, pretože kedysi čas letel, ale že úplne inak. Na vek ľudí sme mali tiež iný názor ako teraz, keď už ten konkrétny vek máme. Ako sme tak prirodzene zostárli, už tie iné veci vnímame tak nejak po svojom. Hej, zo svojho uhla pohľadu. Už sme spomínali to dvojmesačné voľno napríklad, hej, tak keď sme boli deti, sme mali pocit, že tie prázdniny sú wow, aké dlhé, super, všetko. A teraz v robote 2 mesiace voľna, no ako by vám to uletelo? Ale viete čo, ja najviac vnímam, že keď sme boli tínedžeri, ja neviem, mali sme 12, 13, 14 rokov, 15 a naši rodičia išli niekomu na 50, že sme zostali teda sami doma, lebo niekto oslavoval 50, no. Tak to už si predstavovala, že jednou nohou v hrobe pomaly, to už je pohreb, že sú starí ľudia, no. A dnes ja mám 44, moji traja najbližší kamaráti majú tento rok 50-ku a už sa tešíme na tie oslavy, vieš, že a sú to proste mladí chalani. Ale že ste pekný, dožili. Všetko, vieš, to no. Je akože veľmi to pekné od vás. To je úplne iná 50-ka, ako bola kedysi 50-ka. Tiež mi za chvíľu 5 rokov zostane do nej. Takže... Keď ti 50-ke 5 zubov chýba, si rád. No. A ťaľ ti len 3, lebo máš 43, nie? 44 no. Už máš. No, inak toto je presne to, že tie národky už vnímaš inak. Ja si pamätám 40-ku, teda moji rodičia, keď oslavovali a si tak hovorím, že bože,
že starci idú oslavovať a mňa to za 2 roky čaká a ja si hovorím, že wow, urobíme si žúr ako za mladí, vieš? Mladá baba v hlave, jasné, tak toto nás zaujíma, že ako vy vnímate ten beh času? Jožko, ani ty sa tomu dnes nevyhneš, chceme od teba nejakú tú životnú porovnávačku, že ako si kedysi vnímal ten čas, vek, možno priestor a teraz už máš krátko pred 30-tkou. Ja si pamätám. Ako to je u teba teraz, no? Veľký Meder a Štúrovo, to boli naše dovolenkové destinácie, okrem Chorvátska samozrejme. A ja si pamätám, keď sme tam cestovali na dovolenku, na týždňáky sme tam chodili. A to trvalo večnosť. Ja som mal pocit, že my fakt reálne ideme do toho Maďarska, do Chorvátska a to sme boli len pri Gabčíkove. Áno. Čiže akože táto vzdialenosť je úplne akože iná. Relatívny pojem, áno, áno. Tiež si tak to pamätám, že všetko strašne dlho trvalo a dnes... Takto. A áno, je to tak, čas je relatívny. Si napríklad predstavte byť minútu v spoločnosti so mnou alebo minútu s Dominikou, v mojom prípade málo, v Dominikinom až. A ja sa vyžím. Sám seba rád zabavím, ale spolu sa dnes bavíme o tom, že ako sa vekom mení vaše vnímanie, a teda, že veku, možno aj času, priestoru, celkovo životu dávate úplne iný pojem, hej? No keď si človek v detstve predstavil, že koľko ešte musí čakať, kým príde ten Ježiško, alebo do narodenín, keď budú darčeky, to my aktuálne, lebo doteraz sme doma odpočítavali Vianoce, teraz už začínajú, že majú v júni, v júli narodky, tak to je strašne dlho. Tým deťom to tak trvá, hej. No a keď si dospelák... Tak to rýchlo zlieci, jak sa hovorí proste u nás. Je to rozdiel, no. Každý druhý deň Vianoce, ale fakt na pocit. Veronika píše, kedysi som si myslela, že 25-ročná žena bez muža je stará dievka. Mm. Bože, ako som sa mýlila, veď ja nie som stará dievka. Asi šťastná hlavne, keď si bez muža, nie? Marek sa ozval, keď si úplne náhodou pozerám fotky a videá na Instagrame a nedaj Bože, sú na nich 3 generácie žien, že babka, dcéra, vnúčka, tak zisťujem, že najbližšie mám vekovo k tej babke a pritom sa cítim ako jeden tínedžer. Mareček, ale my tu jedného takého máme, tínedžera s 30-ročnými skúsenosťami. Stačí si dať šiltovku naopak a ty hneď vyzeráš jak tínedžer. Nevadí, že máš 120. Ja ti rozumiem, Marek, ja ti rozumiem. A ozvala sa Ria, tá si kedysi nevedela predstaviť, že sa jej budú diať veci, ktoré sa jej dejú, ale to nám všetkým, ktorí už máme svoj vek, Ria. To, že som stará, som zistila presne vtedy, keď som začala dostávať darčeky, ktoré fakt súrne potrebujem do domácnosti namiesto tých, ktoré fakt chcem. Takže takto som zistila, že už som stará, no. Čiže prišla éra mixerov, pánvíc, hrncov, obliečok a podobne. A s pribúdajúcimi rokmi sa na nás naozaj kadečo mení. Čím sme starší, tým sme krajší. Či to tu nemám napísané, no. Tým sa vraj viac z nás stávajú introverti, a to aj v prípade, že sme v minulosti introvertní ani len trochu neboli. Tvrdia to teda veci a niečo na tom bude, že sme vekom radšej sami. Lebo chceme stráviť čas v tej najlepšej spoločnosti, ako sa hovorí. A práve to nás dnes zaujíma, že ako sa zmenilo vnímanie veku a času vo vašom prípade. A teda parádne sa zmenilo u mnohých. Natália píše SMS-ku. Viete, čo je najhoršie? Že sa mi Pavol Habera, keď som bola tínedžerka, zdal starý. Mm-hmm. Tínedžerka dnes už dávno nie som a keď ho vidím, a to je z neho 60-tník, tak si hovorím, že ale kúkaj ho, aký mladý fešák. Jaké super. David sa ozval tiež. Kedysi, keď som mal stráviť týždeň u babky, napríklad cez prázdniny, tak sa mi to zdalo ako pol života, nekonečno, hej. Dnes by som k nej šiel pokojne aj na rok a viem, že by to nenormálne rýchlo zbehlo. Babina tu už nie je, žúruje s kamoškami tam hore, tak ju pozdravujem, že ja sa raz určite pridám. To bolo pekné, Davidko, to bolo veľmi pekné. Ešte Agi píše, boli časy, keď mi čakanie na ďalšie narodeniny pripadali večné. Teraz mi tie roky pribúdajú ako kilometre na tachometri a predstava, že tento rok oslávim 40-ku, ma desí. Dnes spolu riešime to, že ako sa časom zmenilo to naše, vaše vnímanie, čo sa týka času, veku, priestoru, skrátka života ako takého. Tak, Radka píše na Facebooku, viete, čo je desivé, že v mojom veku, mám 38, mala moja mama mňa už ako 20-ročnú dcéru. Mm-hmm. A to si ja fakt neviem predstaviť, mať tak veľmi dospelú dcéru, veď ja sa tesne pred 40-tkou hoci kedy správam ako malé dieťa. Mne sa zdá, že to dneska strašne pomaly ide. Neviem, už som asi pol dňa v robote. No, a to je to vnímanie času, o ktorom sa dnes bavíme. No, tak si to porovnávame, že ako sa zmenilo v naše vaše vnímanie veku, času, priestoru, kým sme teda starli a zostarli do dnešnej podoby. Pritom akože stále
stále platí, že keď sa cítime dobre, tak čas beží rýchlo a keď sa cítime zle, tak sa vraj vlečie, hej? A tiež platí, že čím viac rokov máme, tým rýchlejšie ten čas beží a naopak. No, konkrétne príklady si dajme, ktoré vyťahujete vy, napríklad Betka. Keby mi niekto v minulosti povedal, Betka, choď si na 15 minút zdriemnuť, tak by som asi začala trucovať, že prečo tak dlho, že mne sa nechce. Teraz, o 20 rokov neskôr, by som sa rozplakala od radosti, keby ma niekto poslal odfukovať na gauč a ešte by ma aj povzbudzoval. A to je ten rozdiel. Veru tak. Katka sa tiež zapojila do debaty. Keď som sa ako mladá baba dozvedela o nejakej 40-ročnej starenke, ktorá ešte nemá dieťa, ale chce ho mať, tak som nechápala, lebo som si tak hovorila, že takí starí ľudia by už nemali mať deti, nie? No a dnes? Ja mám dnes 41 a som prosím pekne tehotná a dúfam, že také trúbky, ako som bola ja, keď som bola mladšia, už neexistujú. Inak celkom sa mi páči aj výsledok jedného prieskumu, podľa ktorého je veľký rozdiel v tom, či sa ideme prejsť do mesta alebo do prírody, lebo vraj čas nám plynie výrazne pomalšie, keď sme v prírode, a to teraz bez ohľadu na vek. Tak my by sme sa dvaja už iba do prírody mali chodiť prechádzať do lesa. A poďme si vypočuť ešte túto hlasovku od Andrejky. Mne kedysi dvojhodinový spánok v škôlke prišiel ako večnosť. Mm-hmm. No, spánok, skôr oddych, hej, nikdy som v škôlke nespala. Dnes mi je to málo, alebo taká základná škola. Keď som tam chodila ja, pripadala mi obrovská, ale keď som tam prišla prvýkrát na rodičovské združenie, prišla som na to, že tá dlhočízna chodba má pár krokov. Mm-hmm. A to ani nehovorím o tom, že kedysi mi 40-tičky pripadali ako staré babky. Práve dnes mám 44 a hádajte čo, vôbec sa tak necítim. A my máme top 5 vašich dôkazov o tom, ako sa starnutím mení naše vnímanie veku, času, ale aj priestoru. Mm-hmm, na peťke máme dnes Janku, ktorej všetci veľmi dobre rozumieme. Keď som mala spať hodinku v škôlke, vrešťala som ako diva. Teraz by som v práci pospinkala veru aj zo 3 hodiny. Na štvorke je Marek. Kedysi som si myslel, že vekom bude múdrejší, skúsenejší, no ja. Ako si zistujem, že nedržím krok s dobou, veď dnes už aj škôlkár s mobilom dokáže diví, a to sa tak aj hovorí, Marek, že múdrosť prichádza s vekom, ale niekedy prichádza iba vek. Na trojke je dnes Ivo, napísal. Raz som ženu tak z lásky plesol po zadku, dal som jej pusu, žmurkol som na ňu. A toto celé videla naša 15-ročná dcera, iba tak poznamenala, že tatino, v tvojom veku toto? Podotýkam, mám 41 a to moja žena je ešte o 6 rokov múdrejšia a krajšia. No Ivo, my sme neboli iní v tomto, jak sme rodičov vnímali. No. Na dvojke je Anička. Ísť spať večer skôr, napríklad aj o 20. je dnes odmena a oddych pred ďalším náročným dňom. Za mojich mladších čias to bolo trápne a bolo to za trest. Presne, presne. A dnešná jednotka je Valika. Píše, kedysi som vnímala čas tak, že je od pondelka do piatka, hej? A teraz už je to január, február a tak ďalej a strašne rýchlo. O chvíľu to bude už len predel, že Vianoce, Veľká noc, potom už zasa len Vianoce a potom už vlastne nič. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Tento vstup má pracovný názov, o kom, o čom sa aktuálne píše. No a samozrejme po víkende nemôžeme začať inak ako spomienkou na Petrinu jazdu, na sobotnejšiu jazdu Petri Vlhovej v Jasnej, ktorá sa už teda tiež nezmazateľne zapísala do športovej histórie. No Peťa spadla, všetci vieme a veľmi nás to mrzí. Písali sme si o tom aj v spoločnom čete, aký je ten šport nevyspytateľný, ešte že žiadny nerobíme. No a za akým veľkým psychickým tlakom musela tá naša najlepšia lyžiarka sa vyrovnať a dopadlo to teda, ako to dopadlo. Veľká škoda a teda až na pár výnimiek je veľmi sympatické to, ako veľmi sa ju všetci snažili podporiť, hej? Mm-hmm. Lebo fandiť treba aj vtedy, keď to nejde úplne podľa našich predstav. A dokonca sme čítali, že jednej fanúšičke takmer puklo srdce, že sa jej normálne zastavilo, keď videla Petrin pád, že jej museli dávať prvú pomoc, lebo vraj mala normálny infarkt. Ježiš. V každom prípade ako držíme palce obom, aj Petra, aj tejto faninke. Tak si oddychnite, zotavte sa, inak Petra má teda roztrhané väzy v kolene, čo vôbec neznie dobre, s ohľadom ešte na ten čas rekonvalescencie. To bude dlhší oddych, no. No musí to byť ťažké, keď ťa zranenie vyradí z hry, že roky na to trénuješ a zrazu ti to ukončí celú sezónu a ešte zvlášť to, že sa to stalo doma, hej, to, o to je to trpkejšie.
to ako keby sme my zrazu prišli na dlhé mesiace ohlasivky, akože moja rodina by sa asi aj potešila. Ale zase presne, ty si dala taký dobrý point, že ono je to vlastne aj jej pracovný nástroj, hej? Lebo no, keď neližuješ, nezarábaš, my tiež nerozprávaš, nezarábaš, ale tak ukončíme to ešte jednou športovou správou, inou. Cez víkend sa dostalo veľkej pocty, aj keď teda in memoriam Paľovi Dimitrovi. Uviedli ho do hokejovej siene slávy NHL. Urobil to klub St. Louis Blues, za ktorý Pavol Dimitra odohral takmer 500 zápasov a strelil viac ako 200 gólov. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. A fakt na dnešný deň by vás mohol vystrašiť, ale teda len v prípade, že veríte poverám. No tak si predstavte, že vraj nikdy by sme doma nemali skladovať starý kalendár. Vraj, lebo v opačnom prípade nám hrozí nešťastie a dokonca sa nám môže skrátiť život. Len sme sa nedozvedeli úplne presne okolko. No tak poľahčujúcou okolnosťou by mohlo byť, ak ho máte odložený niekde v krabici, ale ak je teda vystavený, tak s tým robte niečo, inak... Dovidenia, pápa, bye-bye, arrivederci, adios. Už rúbu vo vašom lese. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Verím, že sa nikto nezrúti, keď znova povieme nahlas, že je pondelok, lebo on naozaj je. Také sú fakty. Rozbehol sa nám inak teda 22. január, meninový týždeň odštartovali zory. Coborové, tak všetko najlepšie. Poďme si prebehnúť zo pár celkom dôležitých mien, ktoré sa s dneškom spájajú. Tak napríklad v roku 1951 sa narodil najlepší slovenský krasokorčuliar, olympijský víťaz Ondrej Nepela. V roku 2000 ho vyhlásili za najlepšieho slovenského športovca 20. storočia. Postihol ho rovnaký osud ako Freddieho Mercuryho, ako 38-ročný zomrel na zdravotnej komplikácie, ktoré mu spôsobilo ochorenie AIDS. No, celý život vraj vstával veľmi skoro, aby o 6:00 mohol trénovať. Vidíš to. No ale veľa sa o tom rozprávalo, veľa sa o tom hovorilo, keď v roku 2008, vtedy ako 28-ročný, zomrel austrálsky herec Heath Ledger, za mňa teda veľký sympaťák. Možno ste ho videli aj v kontroverznom filme Skrotená hora alebo V temnom rytierovi. Za úlohu Jokera tam získal po smrti najprestížnejšiu filmovú cenu Oscar a podľa mňa to bol najlepší Joker, aký kedy bol v histórii Batmanovi. A veľký fešák. To výborne to dal, výborne. No. Lady Carnival, kde pak ty ptáčku hnízdo máš, Lásko mája, Stúňu a teda mnoho, mnoho ďalších hitov vzniklo Spera. Aha, Spera. Českého texta. Čo sa ti nestá? A čo myslíš, že to písalo? Ja už som písalo, myslela, ne? Tak normálne, ja som si už myslela, že to je našej produkčnej úplne vyhráva. Spera, akože Spera, ktorým písal inak z hlavy. No. Jiřího Štajdla. No. Starším bratom bol Ladislava Štajdla. A dvorným textárom Karla Gota. Čo máš, jak ten slovosled. Ostalo tu po ňom viac ako... 200 kvalit po jeho pere. Tu zostalo viac ako 200 kvalitných hudobných textov a dnes by teda oslávil 81 rokov. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. No mali by ste vedieť, čo urobilo jedno nevyspaté batoľa a teda poď na to, Chino. No urobilo poriadky v spálni a zľahka prefackalo svojho tatka, lebo chrápal. A vieme to preto, lebo sa po internete šíri teraz video ako dôkaz. Ako ty hovoríš, tak a čo malo robiť? No, aby ste si... Úplne, ak ťa poznám, vidíš. Aby ste si vedeli situáciu lepšie predstaviť, tak mamka, ocko a ich 15-mesačné bábetko spali spolu, hej, na posteli, ale v okamihu, keď ocko začal píliť drevo, sa bábetko zobudilo. No, treba povedať, že najprv to skúšalo po dobrom, k tátkovi sa prigúľalo, snažilo sa ho nejak tak zobudiť telíčkom, pohýbať s ním, ale o nič, tak normálne zobralo tú malú ručičku a plesk. Raz nepomohlo, tak plesk a dve facky už potom urobili poriadok. Pri druhej facke sa už ocko s kríkom zobudil a teda nočný koncert musel byť náhle prerušený. A čo na to pani matka? No, smiala sa, veľmi sa smiala, ale ja si myslím, že to bol škodoradosný smiech, lebo to dokážete len vy chlapi. Skratka, spať, nezobudiť sa, až kým nezobudíte všetkých naokolo a kým vám nejde vlastne o život, no. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dúfam, že si nezavarím, Chino, ale jednu takú intimnú otázku na teba mám. Môžem? No. Tak to verejne, že povedz, ak môžeš,
Koľko času ty tak denne akože stráviš na tých sociálnych sieťach? Ale pravdu, lebo je tam v mobile aj taký časový merač. Nepozerám ho, nemám to stopnuté, ale sú to asi desiatky minút, lebo keď si na tom Instagrame, tak stále sa ti tam nanúcujú nejaké fotky, ktoré si potom pozeráš. Ktoré následne nanúcuješ ty nám a preposielaš nám ich, áno. A zase tie rôzne reelska vedia pobaviť, to si povedzme pravdu všetci, ako tu sme, že vieme sa tu rehotať na tom potom. No, ešte keď si tak nájdeme a zovčera si vždy ukazujeme nejaké. My si tu tak ukazujeme v tomto štúdiu. No ale teda 3 hodiny denne, toľko sme vlani strávili na sociálnych sieťach priemerne, akože my ľudia, hej. A presne to bolo teda 177 minút denne. A asi nikoho neprekvapí, že to bol najmä Instagram a YouTube u mladých a Facebook u starších tzv. Boomerov. A my už sme boomeri? My nie. Mi nevychádza, lebo... Ale počkaj, to ozaj nevychádza. Čo ti hovorím? Však ty už si ten starý boomer a si väčšinou na Instagrame. Takže to mi nevychádza, že na Facebooku ty tam ani nechodíš, lebo všetci si ťa zablokovali tam. No. Ale taktiež platí, že čím mladší človek, tým viac času na tých sociálnych sieťach strávi. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.